Poďme si teraz povedať, ako funguje mechanizmus a technológia Step-In v lyžiarkách Rossignol Alltrack, kde je to teda trošku rozdielne od Step-In technológie v lyžiarkách Rossignol Vision. Takže mám tu lyžiarku Rossignol Alltrack a chystám sa lyžovať, takže si prepnem mechanizmus Step-In do pozície walk alebo hike, teda do otvorenej pozície. Miernym zatlačením dopredu sa mi uvoľnila zadná klipsňa. Pootváram si lyžiarku štandardne, ako keď sa idem obúvať. Táto konkrétne je vybavená BOA systémom, takže si otvorím koliečko BOA. A tým, že mám teda otvorený mechanizmus, to mi umožňuje dostať lyžiarku do zadného náklonu a ako ste možno počuli, pri úplnom zaklonení sa mechanizmus, teda prepínač, sa prepol automaticky smerom dole do pozície ski, čo mi zabezpečí to, že pri prvom oblúku sa mi zapne zase klipsňa mechanizmu Step-In a zafixuje mi skelet v pozícii pre lyžovanie. Takže teraz ho mám ale stále ešte otvorený a v tomto zadnom náklone si lyžiarku dokážem veľmi ľahko a pohodlne obuť bez nejakej veľkej námahy. Teda klasicky sa obujem, pozapínam. A tak ako som spomínal predtým, tým, že je to tu automaticky urobené, že pri zadnom záklone vrchného skeletu sa prepínač automaticky prepol do spodnej pozície, teda do pozície lyžovania. Prvým zatlačením v prvom oblúku sa zase klipsňa zamkla a už ma nepustí mechanizmus s vrchným skeletom do zadného náklonu. Takže lyžujem, následne si chcem urobiť pauzu, teda chcem počas tej pauzy sa niekam presunúť, chodiť do reštaurácie, do bufetu, otvorím si prepínač do hornej pozície, prvým zatlačením dopredu sa klipsňa mechanizmu zámok sa uvoľnil a bez problémov môžem kráčať a chodiť aj vďaka Alltrack podpätkom. Po skončení pauzy vďaka gripbox, podpätkom. Po skončení pauzy v podstate nemusím nič robiť, stačí vrchný skelet zatlačiť do výrazne zadnej pozície, čím sa mechanizmus automaticky prepol opäť do spodnej pozície. Nemusím sa teda skláňať dole, ale zatlačením dozadu ho prepnem do pozície ski a pri prvom zatlačení dopredu sa opäť zámok zamkol a ten už opäť nepustí vrchný skelet do zadného záklonu a teda klasicky lyžujem. Keď dolyžujem, idem opäť teda lyžiarky vyzúvať. Takže si prepnem prepínač do hornej pozície, teda walk alebo hike. A jemným zatlačením dopredu sa mi uvoľnila teda klipsňa, zadný zámok, ktorý drží horný skelet, aby mohol ísť do zadnej pozície. Takže už ho mám uvoľnený, pootváram si všetky klipsne. A pri takto zadnom náklone si lyžiarku krásne, ľahko, bez problémov vyzujem.